V minulom dieli sme rozbiehli náš profesionálny biznis upratovača, začali sme upratovať staré rozbité domčeky po party, až sme nakoniec prerobili izbu na novú detskú izbu a zarobili nejaké tie naše prvé peňažky. Takže vás všetkých zdravím opäť pri ďalšom videjku, ľudia. Dneska budeme pokračovať v našej sérii z House Slipperu. Kto nevidel prvú časť, tak by som vám to odporúčal pozrieť, pretože to bude nadväzovať na seba. Samozrejme, sme tuto v našej hre, toto je náš rozbitý kancel, kde proste je všetko horeriťou. Dokonca to ešte máme tykokos kľúč, ten by som mohol aj na parapetu, takto, aby mi nezavadal na mom pracovnom solíku, samozrejme kávičku, kávičku si dáme tuto trošku ďalej. Čo budeme robiť dneska? Dneska by som išiel robiť zase nejaké zákazky a zarobiť nejaké tie peniažky, konkrétne máme stále účtu 30 000 eur, idem sa pozrieť nejaké domčeky, či by sme už nemohli odkúpiť. Teoreticky by sme mohli kúpiť tento domček, no ale neviem, či by som zarobil 20 litrov, hodnota tohto je koľko? Hodnota tohto je 29 000. Keby zarobím 50 000 eur, kúpim ten domček a predám tento, tak mám rovná na prerábku a teoreticky už môžeme začať predávať tie naše postavené domy. Čo by nebolo absolútne zlé. Takže ja by som pustil nejakú tú našu zákazku ďalšiu. Čo tady máme? Radiátory. Zaplatím vám pouze tedy, když budú plne spokojení. Zimy sú kruté a v mém domie nie sú radiátory. Namontujte mi ich tam. Pomedám. Takže ľudia, ideme montovať radiátory. Samozrejme, než sa mi načíta mapa, by som bol rád, kebyže ideš dole pod videjko, kde je červené tlačidlo odoberať, ktoré by som poprosil stlačiť, pretože chcel by som dať do konca roka 2000 odberateľov. Strašne by to pomohlo, koniec roka sa blíži a mňa nové odbery motivujú tvoriť ďalšie videjka. No a samozrejme, ak sa ti páči takáto séria, kde perábam domčeky, hoď nejaký ten like, aby som vedel, čo vás to dajme tomu baví. Krása záhradka, čo tu môžeme predať, kde mám akože tú pištoľ, čo som mal na predávanie. Z môjho tu zažitení radiátor, hej, čiže toto bude úplne všetko ľahké. Úkoly, radiátor, koupiť a vlastne iba namontujeme radiátory, toto je úplne najprimitívnejšia objednávka, aká len môže byť. Takže toto bol prvý radiátor, nový pod vylepšení, toto je najlepšie znamenie, nový pod vylepšení, čo si môžeme vylepšiť. Zlatá ruce, o 20% rýchlejšie omýtaní, doste až 6 dlaždíc. Ja by som dal, že o 20% rýchlejšie montovanie, pretože teraz sme montovať radiátory a zíde sa to. No, tu máme ďalší radiátor. Takže totálne na rýchlovku, nebudem vás zaťažovať tým istým procesom. Už sa teším na tú fázu, keď budem môcť prerábať tie domy, čo kúpim a potom ich budem procesovať. To bude najlepšie. Čiže taktiež kanceláriu máme spravenú. No, kúpeľka. Tu chce umývadlo, topný žebřík. Samozrejme, ideme na to. Topný žebřík. Čo by sa stalo, keby to dáme tomu, že namontujem naopak? Myslíte, že mi vynadali? Alebo že keby to nedotiahlo, to by mi asi neschválilo, že? Treba to robiť poriadne, aby mi zaplatili, aby som sa mohol posunúť v mojom podnikaní. Toto samozrejme musíte odmontovať od steny. Teraz dáte, že umývadlo, vyberiete, dáme tomu toto najlacnejšie proste. No a zmontujete. Takto, skrutky samozrejme nemôžu chýbať. Zamontovať, pekne napojíme to na vodu. Tie umývadla sú úplne najpietrbanejšie, úplne zdlhavé, to je montovanie. Ale pohode, nový bod vylepšení, dáme si za 50% rýchlejšie montovanie. Minimálne boli tým umývadlom sa to oplatí. A všetky úkoly máme dokončené. Čiže, pome, enter, 746 eur. Absolútne to je slabé, to je slabé. Tak ale môžeme ísť na ďalší úkol. Potrebujú zbožiť steny. Oslovil ma vážená firma. My sme novodobá firma. Poďme na to. No, domček vyzerá tak rovnako. Množe a je to ten rovnaký, není dobre. No, už nám tu dalo samozrejme aj kladivo, aj stavební steny. Čo potrebuje zničiť? Tuto máte na radare, vidíte takéto červené a to on potrebuje oddrbať. Čiže poďme v podstate na to. Ono to není oné. Čo to vydáva aj sound efekty, vy to nepočujete samozrejme, lebo ja som povypínal tie nastavenia. Ja som vypol hudbu, aby som hral bez sluchatek. Fú, ale to strašne to pomáli búcha. To budeme musieť povylepšovať trošku. No a neostáva mi nič iné, ako vám sem hodiť nejaký timelapsík, ako to celé rozbúchame. Tieto dvere predáme asi, tieto nemajú absolútne význam, to asi taktiež zbúrame. Oni to chcú asi celé prebúrať, ako vidím. A nový bod vylepšení, demolice, vylepšený kladivo. Máme lepšie kladivo aspoň. A teraz vlastne ešte tieto dve steny treba. Zničil som 10 stien z 35, takže poďme na to, ničíme ďalej. Nový bod vylepšení, demolice, profesionálny kladivo. Väčší plat za zakázku, samozrejme tomu. Dobro ste vždy musí dať. Väčší plat za zakázku, proste keď nedáte, tak zase zarobíte veľké hovno. Takto, tieto dvere asi ešte tiež predáme. Vymalujte barvami ospale modrá. Kúpime farbu a dáme si zas krásne malovanie. A odívajte, nový bod vylepšení. Vylepšení o 50% rýchlejšie malovanie. Už to pôjde. Tomu ver, kámo, už to je o mnoho rýchlejšie ako v minulom dieli.
Okolo tých okien sa to asi najhoršie robí, tý kokos. To je neskutočné toto. Tak všetko je hotové, toto si ešte predám, toto im tu nenechám určite. 860 to sa zíde. A za túto zákazku sme dostali 4300 dolárov. Krásne sme vybúrali kachličky, takto pekne nám zmizla tá stena. Nie to je také priestranejšie, nie? Povedzte sami. Dostávaný sten, ale viac ma zaujíma, moc vás prosím o pomoc, zaplatím. Som starší osoba, jelikož niekoľko let pronajímam dům studentům, klasika. Tento rok som však pronajal dům špatným studentům. Každopádne my ideme upratovať, no toto bude extrém. Ty kokos, kámo, tak poďme upratovať. Vyčistíte špínu. Ty koko. Tak toto boli riadne nezbední študenti. Nový bod vylepšení. Nabíjam. Uklízení. Najmä, že dobrý mob. Dal nám samozrejme metlu. Gauč, špína, umyté okno. Dobre, táto miestnosť by možno aj bola, no nebola. Tak toto bude veľmi dobre platené. Niekto tu možno aj videla. Vymaluj barvami bíla. Toto som zobral veľmi dobrú zákazku, si myslím. Toto bude podľa mňa veľmi dobre zaplatené, ľudia, už sa teším. Krásne to ide, výborne to ide. Aspoň, že nemusím malovať vnútro tých okien, lebo to sa asi najhoršie robí. Posledných pár stien. Vyhoďte odpadky, ale ja už to žiadne odpadky nevidím. To není dáčo, tomu dám takto. Farbu samozrejme sel. No, ty kokos. Fúha. Fúha, toto bude ešte dlouhé one. Dlouhé upratování. Tak ja mám asi tu tam nejaký ten timelapsík zás. A ideme pekne upratovať. Dívajte sa na to, kúpelka úplne tiež. Čiže poďme na to. Kámo, ty to museli mať veľmi ťažkú noc. Kokoza, tu sú normálne, reálne sú tu šváby, kámo. Jak sa odstraňujú šváby? Takto, vysavačom. Vysvine. Akože toto je možno, že jeden z dôvodov, prečo nechodím na intrak. Intraky by som povedal, že vyzerajú dosť podobne. Nemôžem tu sa všetko vysávať? Asi nie, že? Poďme ho zas, ty kokos, klikať k smrti. Kámo, tu je každá izba špinavšia a špinavšia, ty kokos. Bávať, oni chlastali úplne všade. Kámo, to musel mať poriadnu hausku, ty kokos. Kodáš, že nezavolali, hneď by som prišiel. Kokos, aká pekná vaňa, hneď by som to tam dal. No, tuto máme čo? Zmôcť zadržení, umývadlo a topný žebřík. Poďme na to. Dneska mám samé radiátory, ty kokos. A umývadla, samé kúpelky zamontujú. Vidíte špínu, ono to je tak, že mne už neukazujú na radare, lebo nemám tie najlepšie vylepšenia, ináč mám nejaké tu úkoly, či vylepšení, no mám. Zrovna uklízení, je tam že o 50% rýchlejšie uklízení. Mne neukazuje na minimapke, že kde to je rozdrbané, čiže tak, lebo nemám zakúpené to najlepšie vylepšenie. Tuto sa bude očividne montovať radiátor. Dve skrutky, tak to je ešte rýchlo toto. A teoreticky by sme mohli už aj mať hotovo. Tuto je ešte taktiež chyba radiátor. Vás, reálne samé radiátory. Kde je tá inštalácia na tú práčku? Tuto. Aha, uvoľni, ja som to neuvoľnil. Už budem vedieť. Tak, krásne a práčku sme krásne zapojili. Čiže tým pádom kúpelka by mohla byť. No a ostáva nám posledná táto miestnosť. To už nejak rýchlo naklikáme. Toho riadne veľa vydrbali. No a posledný radiátor ešte. Umýte okno. Nabíjam rýchlo. Čo je aké posledné detaily špiny. No a teoreticky, či nám tu chýba ešte jeden radiátor. Tak malo by tu byť všetko, nový bod vylepšení. Rýchlo vylepšíme. Dáme tam dláždiča. Dláždič, keď budeme obkladať niečo, sa to veľmi oplatí, pretože tam budeme nosiť proste vyše tých dlážic. No a celkovo všetko je hotové, čiže môžeme to dať potvrdiť. Len za 4800, takéto neupratovanie, za 4800 to je veľmi málo. By sme mali zobrať ešte jednu nejakú zákazku aspoň. Ešte nám chýba 12 000, aby sme si mohli kúpiť tento house. Jak vyzerá tento dom, ukáž? Keby sa pozrieme, kokos. Tento? No pána. Ale tento by som si kúpil za tých 51. Abo tento najprv za 31, ale ten vyzerá tak v pohode, že by sme si ho mohli teoreticky v jednom diele celý prerobiť. Že by to nemuselo byť vôbec zle, vieš, lebo to je taký menší domček. Ale tento by sme mohli následne predať. A toto ma tu sere strašne. Celková je táto kuchyňa.
Toto už proste nejde preč. Hoci aké takéto náradia, to sú zbytočné predmety, čo tu mám. Motorová píla, no to som nechcel celé predať. Každopádne to by bolo všetko z dnešného videjka, ľudia. Ja si myslím, že dneska sme toho celkom dospravili. Točím 44 minút. Takže vám ďakujem za to pozranie dnešného videjka. V budúcom dieli kúpujeme presne tento dom za 31 436. Takže sa maďať česiť celý sobe robíme. Samozrejme, nezabudnite mi dať follow na môj Instagram, kde dám vám vždycky vedieť o videjku deň pred vydaním. No a v deň vydania tam rovno dám aj link, aby ste vlastne to nemuseli refreshovať na hlavnej stránke YouTube. Zanechajte mi sem odber, zanechajte mi sem like a samozrejme nejaký komentár, aby mi to pekne zvyčilo algoritmus, aby toto videjko dostalo medzi viacer ľudí. Majte sa krásne, užívajte deň a čaute.